Myslím si, že musíme veľmi vážne uvažovať o veciach viery. Nestačí nám, keď sa pokorčulujeme po tom slove trošku ako po ľade, tak po povrchu, že si o tom niečo povieme, že čo asi tam bolo alebo nebolo. Nestačí, keď sa zaoberáme literou, že také je tam tvrdenie. Nestačí iba, keď povieme tak sucho, že kto sa povyšuje, bude ponížený, kto sa ponížuje, bude povýšený, lebo tomu nemusíme veľmi dobre rozumieť ešte, že čo chce Ježiš povedať. Možno ako prvé je dobre predpokladať, že keď prichádza zvesť Evanjelia, ona prichádza, teraz sme to čítali, to je zvesť Evanjelia, ktorá k nám prichádza. To znamená, my sme teraz objekt, predmet tej zvesti, objekt, ktorý, nie je predmet, objekt, ku ktorému sa ona obracia. Nás Boh k niečomu vyzýva, keď to čítame. Keď predpokladáme teda, že k nám prichádza zvesť Evanjelia, tak neprichádza s nejakými lacnými vecami. V jednej knižke raz napísal papežský kazateľ Raniero Cantalamessa, že Ježiš neprišiel, aby hlásal banality. Na jednom mieste zase Boh povie prorokovi Jeremiášovi ohľadom požehnania, keď trpel. Trpel pre vieru, trpel tým, že sa mu veci viery zdali byť nedostupné. Hoci utrpenie tohto sveta alebo pokušenia tohto sveta boli veľmi reálne. A nazval Boha Jeremiáš, že prečo si sa mi stal klamlivým potokom, vodou, na ktorú sa nedá spoľahnúť. Čiže on vyjadril iba to, že aké sú niekedy pre ňoho nedostupné tie veci, o ktorých Boh hovorí, ako by sa nedali chytiť niekedy, hoci tie pozemské sú, každý deň sa ich takto vieme chytiť. A na margo toho, čo Jeremiáš sa modlil Bohu a preukazoval toto svoje utrpenie a túto svoju frustráciu, možno takú výčitku, tak Boh mu hovorí, že obráť sa ku mne a obrátim ťa. Ak oddelíš vzácne od bezcenného. Vidíte? Boh nazve tie veci vzácne, to sú Božie veci, a bezcenné, to sú tie naše ľudské pozemské veci. Hociaké. Voči Bohu môžu byť bezcenné. Voči večnému životu môžu byť bezcenné. Bezcenné môže byť aj bohatstvo, môže byť aj zdravie. Hoci čo môže byť bezcenné, pokiaľ není Boh v tom. Hej, a to oddelenie, to rozlíšenie, čo je bezcenné a čo je vzácne v tom. Hej, my nemôžeme povedať, že ľudia sú bezcenní, zdravie je bezcenné, ale v porovnaní s Bohom, keď ho chceš hľadať, toto môže byť bezcenné. A to, že tomu prikladáme príliš veľkú hodnotu, keď hľadáme Boha, to nás brzdí, aby sme ho vôbec našli. To sa kdesi skrýva aj v tom slove dneska napríklad. Čiže keď Ježiš hovorí podobenstvo, vymyslel si podobenstvo, ale jeho podobenstva sú vymyslené. To je ako keď sme hovorili, že prorok Jonáš zhltla ho veľryba. Myslím si, že ho v skutočnosti nezhltla. Ale to je nepodstatné, lebo to je prorocké slovo. To je obraz nejaký, ktorý je z Boha, z ducha, ktorý má niečo ukázať. Není podstatné, či je to história, že sa to takto stalo. Je to prorocký príbeh, ktorý má niečo ukázať. Ježiš si vymyslel príbeh. Ale za jeho vymysleným príbehom, ktoré sa nazýva podobenstvo, sa skrýva realita, ktorá sa každého z nás týka. Čiže Ježiš hovorí vymyslený príbeh, ktorý ale poukazuje na reálne veci, ktoré sú, ale on chce, aby sme si ich uvedomili. Alebo aby si ich tí ľudia, ktorým to hovoril, uvedomili. Je tam farizej napríklad. Je tam chrám. My máme už veľmi vrité to slovo farizej ako negatívne, že joj, ty farizej, pokrytec jeden. Hej? Keď čítame v Evanjeliu, tak to vôbec neznie. Svätý Pavol hrdo povie, že bol som farizej, zákonník a farizej, to znamená, bol som elitný duchovný človek. Farizeji boli elita spoločnosti duchovná. To znamená niečo ako zasvetený stav. Preto pohrdali ostatnými, ktorí žili tak, že ani nevedeli prikázania poriadne vymenovať. Veľkňaz sa vyjadril o ľuďoch, že tento prekliatý národ ani zákon nepozná.
Čiže farizej to bol elitne postavený človek v spoločnosti náboženskej a každý na ňo pozeral s úctou. To nebol negatívny výraz ako nadávka, ako to máme my dneska. Musíme dať veľký pozor, aby sme sami nechodili tou cestou, ako chodili farizeji, pretože tá je nám blízka. To je taká blízka cesta, ktorá sa ako prvá ukazuje, keď chceme byť dobrí náboženskí ľudia. Hej, ako sa nám ukazuje to napríklad, keď začne pôst, hneď prekypuje v nás ten postoj farizejov, že čo by sme mohli také pekné, dobre urobiť, aby sme boli lepší aj vo vlastných očiach. Ale to nikomu nehovorte, ale je to aj vo vlastných očiach. Jo, chcel by som tak, aby sa mi dobre darilo, aby som už nemal žiadne chyby ani hriechy. Chcel by som sa páčiť Bohu v tom všetkom. Hej. Čiže to sa nám tak samé, je to v povahe. Byť farizejom, to je to, čo človek vie najlepšie vymyslieť. Farizeji vymysleli to najlepšie, čo mohli, aby boli dobrí náboženskí ľudia. Nič viac nevedeli vymyslieť, ale vymysleli toho dosť a boli dosť pevní v tom a mnohí aj obdivne na nich pozerali. Čiže takto musíme aj to podobenstvo. Nepozeráme, že bol tam nejaký blbec, ktorý bol farizej a bol primitívny nejaký a pokrytecký a neviem aký. Nie, to bol elitný človek náboženský, ktorý vstúpil do chrámu a cítil sa tam ako doma. Cítil sa tam, že som tu vítaný. Môžem si povedať, čo chcem, Boh je rád, že som tu. Hej? A zrazu videl aj tú svoju veľkosť, že joj, jak je dobre, pane, že nie som ako ostatní ľudia, že všetko dodržujem, že som tak dobre žijem. Do zatvorky, áno, máš dobrý pôvod, mal si dobrých rodičov, narodil si sa tej správnej rodine, možno v centre Jeruzalema, možno si nemal žiadne také veľké problémy a všetci sú hrdí na teba, že si sa stal farizejom. On nevidel ďalej, nebol schopný ďalej vidieť len pozemské veci. Keď to počúvame, vyplynie ma medzi riadkami z toho, že tento človek, farizej, bol veľmi citlivý na pozemské veci. Veľmi dobre ich vnímal. Veľmi dobre vnímal tie vonkajšie skutky, ako mu fungujú v tom náboženstve. A v podstate by sme mohli povedať, že veľmi pekne žil pre ten pozemský život, kde patrilo aj to jeho náboženstvo. No ale to, čo hovorí Boh, je nadprirodzené. Hovorí napríklad Izajáš, Boh hovorí toto, moje myšlienky nie sú ako vaše myšlienky. Ako je vysoko nebo od zeme, ďaleko nebo od zeme, tak sú ďaleko moje myšlienky od vašich. Vidíte, my keď chceme hovoriť o Bohu, nehovoríme o banalitách. Nehovoríme o pozemskom živote našom, aký by mal byť, aký by nemal. A do toho pekné náboženstvo, ktorom nás pekne vychovali a my sme to takto robili a takto sa to má a takto sme to vždy robili. A to mi robí dobre. A tomto by som sa chcel zlepšiť. To sú banality. Hej, toto je to dôležité, aby sme videli. A zrazu je tam človek, Ježiš nepoužije nejakého vidry ducha, takého, čo by kúkal, kde by čo ukradol, lebo hej, Ježiš povie, prišiel tam mýtnik, skvostne oblečený. Vonku sedmičkový rad BMW. Zlaté prstenie. Drahý oblek z najdrahších obchodov, pretože bol mýtnik, dobre zarábal. Bol šéf daňového úradu, ktorý zdieral každého, koho mohol, a on na tom bohatol. A tiež si ho vážili. Mnohí na ňo pozerali, že táto je dobrý človek, vzdelaný, bohatý, ten má šťastie v živote. Trochu je taký krivý, lebo dal sa na zlú stranu. Ale všetci mu skrytosti možno závideli, ešte aj ten farizej by možno závidel, že farizej boli stredná vrstva. To nepatrili medzi najbohatších, boli taká stredná vrstva. Ľudia zo strednej vrstvy sú najviac závistliví. To sme my. Hej, ľudia, keď si všimnete našich ľudí, vychovaných v socializme, všetci sú takí, bijú sa o to, nervózni sú z toho, že banálne veci nie sú tak, ako by mali byť. Stredná vrstva je takáto. Hej, už tí hodole, tí hriešnici, takí tí všelijakí, čo kradnú a tak, tí už takto nerozmýšľajú, sú za vodou. Ani tí bohatí tak nerozmýšľajú. Stredná vrstva to sú, preto sa stredná vrstva najlepšie chytá politikom na rôzne také prísľuby, ktoré neexistujú. Všetci sa hrnú, lebo ich to žerie, že sused má viac ako ja. A to sme boli vychovávaní. Triedny boj. Nenávidieť každého, kto sa má lepšie ako my. Hej, hlásali nám rovnosť, čiže to je stredná vrstva. Takí boli aj farizei, patrili do strednej vrstvy. Verím tomu, že keď videl toho mýtnika, preto ho kritizoval, lebo mu závidel, že je bohatý. A tak sa dušoval, že dobre, že nie som ako on. Som síce závistlivý, nahnevaný, chcel by som mať viac, ale aspoň som spravodlivý. V podstate bol otrokom
bol chudákom v niečom uväznený, v nejakej ilúzii. No a ten bohatý človek, mýtnik, ktorý sa pridal na zlú stranu, zrazu prišiel do Božieho chrámu a uvedomil si, že koľka bije. A si hovorí, že celé moje bohatstvo, všetko to, čo mám, mi nič nepomôže, keď sa Boh nado mnou nezmiluje. A hovorí Ježiš, tento odišiel vypočutý. To nie sú banálne veci. To nie sú banálne veci, keď hriešny človek robí pokánie. To nie sú banálne veci, keď človek, ktorý má všetko, si zrazu uvedomí, že v podstate to najpodstatnejšie mu chýba, a to je večný život. Veľa ľuďom, ktorí majú všetko, nechýba nič. Dokonca tým v tej strednej vrstve častokrát nechýba nič, lebo majú aj kostol. Jo, jak je to dobre. Mám aj kostol, ešte aj kostol mám. On si zrazu uvedomil, že napriek tomu, že má všetko a mal toho veľa, tak keď si uvedomil, že stojí na svetom mieste, si povedal, že ak sa Boh nezmiluje nado mnou, tak skončím v pekle. Buď milostivý, Bože, mne hriešnemu. Hej? Toto Ježiš chce ukázať. Že... A toto je Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo není v tom, že máme pekný kostol. Neviem, či je pekný, sú aj iné možno. Božie kráľovstvo není v tom, že máme dobrý program cirkevný. Božie kráľovstvo je neviditeľné a to neviditeľné sa niekedy ťažko hľadá. Ľudia povedia, juj, toto je ťažké, sa mi zle modlí. To nie je také ľahké sa sústrieť. Samozrejme. To znamená, že Božie kráľovstvo je tak ďaleko od toho pozemského bytia, myslím v tých hodnotách. Nie je ďaleko, lebo je blízko, sa priblížil, ale myslím vzdialené v tom, že ako vyzerá. Je tak odlišné a my sme tak ponorení v tej prirodzenosti, že tie Božie veci nie sú teda nás samozrejme, že je samozrejme, že takto si otočím a poviem, joj Bože, jak som blízko teba, to není tak samozrejme. Samozrejme je ten náboženský život. Pokývam sa trošku, keď som žid. Hej, pomodlím sa nejaké modlitby, keď som katolík, trebárs, hej. Zoberiem taštičku, idem do kostola, hej, sadkám si, zoberiem knižočku, pomodlím sa niečo, to sa všetko dá ľahko urobiť. No ale to nemusí ešte byť Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo sa možno chytá ťažko, pretože stoja v ceste, veľa vecí stojí v ceste takých, ktoré chcem. Napríklad som chorý a chcem byť zdravý. To je vážna vec. Som chudobný a chcem byť bohatší. Mám zlý dom, chcem väčší. Mám staré auto, chcel by som nové, ale nemám na ne. Hej, všeličo ma môže hrísť. Mám deti, sused ma lepšie, moje sklamali. Hej, mám dceru, ktorá sa akorát ide rozviesť, mám syna, ktorý sa prihlásil na vysokú, ale neurobil skúšku. Je toľko vecí, s ktorými musím bojovať. A problém na tom je, že keď sme dobre nábožensky založení, tak sa nám postupne to náboženstvo stane, akoby sa pripodobní našim pozemským potrebám. To znamená, že, ale musíme povedať takto, že to Božie kráľstvo nespočíva v tom, že si chorý, tak Boh urobí, aby si bol zdravý. Si starý, tak Boh urobí, aby si bol mladý. Máš ťažký život, tak Boh urobí to, aby si mal ľahký život. Si chudobný, tak Boh urobí, aby si bol bohatý. To by bol veľmi smiešný Boh. To je ilúzia. Hej? Ježiš prišiel, aby ukázal veci, ktoré keď človek uvidí, tak toto všetko vyhodí von. Tam to vidíme v Evanjeliu. Boli ľudia, ktorí stretli Ježiša a odišli od všetkého, čo predtým budovali, pretože to bolo pre nich už nezaujímavé. Tak videli tú slávu, ktorá v tom Božom kráľovstve spočíva. Ježiš uzdravoval chorých. To musíme hľadať. Lebo to je jeden z príznakov prítomnosti Božieho kráľovstva. Sme tomu dlžní. To není tak, že my by sme to chceli. No ale nevieme, či to Boh chce. No problém je, ja si myslím, že Boh chce oveľa viac robiť, ale my to nevieme veriť. Lebo máme to myslenie tej strednej vrstvy. Takéto, mne stačí toľko. Keby som mal takú zahradku ešte a dve kurky, ja som spokojný, hej, my sa v tom uväzníme. Božie kráľovstvo je presne opačné ako jedno také príslovie, že lepší vrabec v hrsti ako holub na streche, tak Božie kráľovstvo je presne naopak. Lepší holub na streche ako vrabec v hrsti. To súvisí s nádejou, keď vidíš veľkú víziu, keď vieš veľa, viera je niečo, ako keď aj riskneš niečo, pretože Božie kráľovstvo za to stojí. To není pre malé myslenie, také úzkoprsé. Božie kráľovstvo vyžaduje rozšíriť srdce. Ježiš ukazoval veci, ktoré ľudia zrazu videli. Tí farizei, tí si povedali, tá škoda opustiť taký pekný život, mám všetko, všetko mám. A ešte sa ani nie som taký starý, pekne mám všetko, ešte aj do kostola. Toto mám opustiť kvôli nejakému hastrošovi, ani neviem, či je Mesiáš.
No a bol tam iný človek, ktorý povie, fú, mám všetko, ale tak toto som ešte nevidel. Tak idem za ním. Hej, to je Božie kráľovstvo. Takto sa musíme učiť myslieť, keď napríklad sa ideš modliť. To znamená, keď Bohu vo svojej modlitbe myslí iba na to, že mám sa zle, chcel by som sa mať lepšie. Mám taký problém a chcel by som, aby som ho nemal. Tak keď budeš len myslieť v týchto dimenziách, to viem na sebe to poznám, keď budeš myslieť len v týchto dimenziách, čo by si chcel a čo nemáš, a čo by si nechcel a čo máš, tak to je najlepšia cesta k pokušeniu. Ako ťa začnú nejaké veci ovládať. Ako začneš žiť nervózny iba pre niektoré veci, to nemôže byť Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo není to, že Boha pozvem a teraz Boh filtruje všetky moje ľudské potreby, túžby, ktoré sú vlastne vyjadrením aj častokrát môjho mylného pohľadu, lebo som niekedy nespasený. Boh chce, aby som toto dal na bok a otvoril svoje srdce jemu. To znamená, že Ježiš uzdravoval ľudí, ale nie preto, aby, ako to býva v rozprávkach, že a pekne spolu žili, kalúbku si postavili, až kým nepomreli. Ježiš neuzdravoval ľudí, aby im vrátil to, čo stratili tu na zemi. To uzdravenie bolo znamením večného života. Veď tí ľudia, ktorí sa uzdravili, potom možno boli prenasledovaní. Možno nejaký chromý, ktorý zrazu chodil a stal sa Ježišovým mučeníkom, potom zomrel ako mučeník. Ježiš neuzdravoval ľudí preto, ako uzdravuje trebárs lekár, to nehovorím zlom voči lekárom. Ježiš nebol lekár, ktorý príde niekto a povie, mňa nezaujíma tvoja orientácia, nezaujíma tvoja rasa, nezaujíma ma tvoje duchovný život, nezaujíma tvoja morálka, tvoje názory morálne, mňa zaujíma tvoj vred a ten ti vyrežem, aby si ho mal vyliečený ten vred a vy povieš, takého doktora chcem. Nestarajte sa do toho, ako žijem, ani mi nehovorte, že mám zmeniť svoj život, vyrežte mi vred, dajte mi 3 pilule, toto my chceme. Na to sú lekári. Ale Ježiš nerobil to, že ukáž, vyrežem ti vred a žiť ďalej, ako chceš. Človek, ktorý bol slepý, videl, potom ho vyhodili Židia, farizejov vyhodili z veľrady. Vykopli ho, exkomunikovali ho, lebo nevedeli zniesť to, že sa ho dotkol Ježiš a uzdravil. Vyhodili ho von. Vidíte? Ešte len otvoril oči prvý raz, už bol prenasledovaný. Vlastná matka, rodičia sa ho zriekli. 9. kapitola Jan, keď hovoria, sa ich pýtali, naozaj nevidel a teraz vidí. Spýtajte sa jeho, už je dospelý, bo sa bali povedať. Vidíte? Zriekli sa ho. Ešte len bol uzdravený, už bol psanec. To je Božie kráľovstvo. To znamená, že keď my ho znížime k tomu, že ja chcem si tu žiť ten svoj pekný život tej strednej vrstvy, tu tak pekne na zemi, a keď by mi tak Pán Boh tomto všetko pomohol, joj, taký dobrý život, a keď chvála Bohu, že sme všetci zdraví, čo si nevedz pre... Joj, chvála Bohu, že sme ešte na tom dobre. Stále mi to pripomína ten vtip, keď niekto vypadol z mrakodrapu v New Yorku a všetci tí úradníci, tých 120 poschodí, vybehli rýchlo ku oknu a pozerali, jak letí dole, až jak letel okolo nejakého poschodia, sa opýtajú, že tak ako? A on hovorí, zatiaľ je to dobré. Hej, tak my takto chceme žiť niekedy. Ale Božie kráľovstvo je o inom, Božie kráľovstvo je o večnom živote. To znamená, Boh ti neurobi to, že tu na svete zostaneš nesmrteľný, že tu na svete nebudeš mať žiadny problém, ale objavíš Boha, ktorý je večný a to vstúpi do tvojho života, to je budúcnosť. A to sa musí odraziť v tvojom napríklad modlitbovom živote. Nemodlíš sa iba tak, že máš pred sebou svoje problémy a tak ich stále svietiš na Boha s nimi, s tými problémami, musíš ich dať na Boh, lebo ťa rušia. A musíš povedať, Bože, som chudobný, ale chcem teraz teba. Viem, že tom vieš a že mi môžeš pomôcť. Bože, mám teraz taký problém, je strašný pre mňa, ubíja ma, ale ja viem, že aj keby sa ten problém vyriešil, poznám mnoho ľudí, ktorí ten problém nemajú, aj tak žijú bez Boha. Poznám mnoho ľudí, ktorí sú úplne zdraví a majú perfektnú postavu a sú úplne vitálni a viem, že žijú zle, pretože nechodia vo viere. Čiže ty musíš byť pozorný, že čo chceš teraz zažiť s Bohom, Boh ťa môže aj uzdraviť. Ale musíš hľadať Jeho a Jeho kráľovstvo, nie seba a svoje vyjadrenie to, ako ty vidíš svet. V tom je tá cena Božieho kráľovstva, že je iné. Že ponúka niečo iné ako tento svet, že ponúka niečo iné, ako vie vymyslieť tvoja hlava. Veď koľko je perfektných vecí v živote, ktoré vedia ľudia vymyslieť, nepotrebujú ďalšiu. Je toľko teórií, je toľko spôsobov života, je toľko diet všelijakých, toľko všelijakých bodybuilding a všelijakých vecí, ktorý mladý človek môže
biomamičky sú dneska, mladé mamičky s detičkami, ktoré nedajú ani očkovať, ktoré hľadajú všetko, aby ich detičky boli zdravé. Všetko to je perfektné, ale to neurobí, že budú mať večný život. Hej. Čiže my nepotrebujeme k tomu pridať ešte ďalšie, nepotrebujeme robiť ešte ďalšie veci, ktoré už svet ich má tisíc perfektných. Tým, čo sa darí, tak sú perfektné. Tým, čo sa nedarí, sú neni perfektné. Nepotrebujeme ďalšiu k tomu pridať ešte. Je to niečo, čo je úplne odlišné od všetkého. V tom je hodnota evanjelia. Viera v Ježiša Krista je úplne odlišná výzva od všetkých, ktoré tu na svete existujú. Toto kresťan musí vidieť a toto musí hľadať. To je tá perla. Takže majme také otvorené srdce. Prosme Pána, aby sme, keď prichádzame k nemu, stras zo seba všetky tie veci, ktoré ťa zaoberáš sa nimi, zaujímajú ťa, si na ne hrdý, všetko stras. Musíš stichnúť pred Bohom. A musíš chcieť, aby robil to, čo chce aj on, nie len to, čo ty chceš. Aby ti dal poznať to, čo on chce, aby si poznal, nie len to, čo ty by si chcel, aby sa stalo. Dneska mladí ľudia niekedy robia to, že sú takí aktívni aj v modlitbe. Napríklad som už počul veľakrát, treba nejaký človek mi povie, že jo, ja si pustím na mobile chvály, tak sa modlím. Potom si pustím dobrú prednášku, to je perfektné. Potom si trošku prečítam z nejakej knižky. A to si už domyslím, že čo potom povieš Bohu, že joj, a ja by som to tak chcel mať. To je celá modlitba. Hej, to není modlitba, to není čas s Bohom. To je len také o Bohu. Také, ako keby som si púšťal film. Musíš toto dať na bok. A musíš ty začať s Bohom hovoriť, aj keď je to ťažké. Ty musíš vedieť, že Božie kráľovstvo je z iného sveta. To ti nepôjde tak prirodzene samé, ale musíš za tým ísť. Hľadaj Božie kráľstvo, hovor k Bohu a počúvaj, čo bude hovoriť on k tebe. Začni čítať Bibliu. Božie slovo začni čítať. Aj keď je ťažké pre teba, to je slovo, ktoré hovorí Boh. Bude ťa budovať. Môže to byť ťažké, ale Boh vybuduje v tebe veci, ktoré nevieš nikde chytiť, nikde vidieť v televízii, nikde možno ani na duchovnom programe nezažiješ, nejakom festivale. Musí Boh hovoriť k tvojmu srdcu tie veci. Tam rastie tá viera a to Božie kráľovstvo, ktoré môže zmeniť navždy tvoj život. Amen.